No tak ako vôbec som na to nemyslel pred zápasom, proste tie góly prišli, by som povedal, samé a vytvorili ich v podstate, dá sa povedať, moji spoluhráči a viac menej to boli, prvý gól bol vlastne, že ma trafilo do nohavíc, druhý gól bol odražený puk pred brankárom, dorazil som a tretí, neviem, nepamätám si. Pred pár mesiacmi to bolo, keď sme sa rozprávali návrat ešte v drese Detvy, tak vieš, aké boli tvoje reakcie, gól proti Zvolenu ti mimoriadne chutil, ako ti chutili dnes tie góly zase proti druhému superovi a v drese Zvolena? Myslím si, že takisto. Tie góly chutia takisto a je úplne jedno, aký, proti komu hrám, proste gól ako gól počíta sa, takže ja som rád, že dneska mi to tam napadalo, hneď prvý zápas. Trošku mi to odľahčilo situáciu, trošku to sa mňa opadlo celé, vrátiť sa domov a v takom zhone a menšie komplikácie boli a tak ďalej, nechcem o tom veľmi hovoriť, takže stres a tak ďalej, takže dobre mi to padlo. Kedy si nechcený hráč, vedel si to, mal si ťažké srdce na Zvolenčanov, teraz si späť, takže ako si to vnímal? Nepovedz, že každý zápas ako každý iný. Ako som to vnímal, snažil som sa cez to nejako, nie že preniesť, ale zabudnúť proste na to. Bola to minulosť a život ide ďalej, takže nič sa už nedá nejak vrátiť späť. Takže som na to už nechcel myslieť a hlavne som sa chcel sústrediť, čo bude ďalej. A hlavne, aby som zapadol sem znova. Zapadol si, našiel si svoje miestečko v šatni, lebo vidím, že číslo na drese si nenašiel. Chcel som 14, tu som nemohol, lebo je vyvesená, 24 som vedel, že nemôže mať. 21 tuším, že niekto má, nie som si istý. Tak potom som to iba dal o jeden level vyššie, 25 a vidím, že mi prenieslo šťastie. Viete čo, tak vám poviem, že skôr som sa zaoberal, alebo snažil som sa pochopiť, je tu iný systém hry. Takže bolo veľa meetingov, musel som to nejak strebať a samozrejme aj nejak potom to plniť na lade. Dúfam, že sa mi niečo z toho podarilo, uvidíme zajtra, keď bude meeting ďalší. Takže skôr som sa sústredil na túto vec, aby som podal čo najlepší výkon a vôbec som nepozeral na to, že či sme 4. alebo 12. Takže skôr som sa akože zaujímal o toto. Keď si sa dozvedel, že z Detvy asi pôjdeš, tak viem, že ťa to trošku ťahalo do Košíc, ale napokon si zakotvil to Zvolene. Tak ako ja som v podstate v tomto nemal žiadne slovo, hej, takže dá sa povedať, hej. Ja som proste kvázi bol tovar, ktorý kde dáte, tak ten tam pôjde. Rozhodol sa tak, že pôjdem do Zvolena. Myslím si, že asi sa rozhodlo dobre. Keďže som mal takýto prvý zápas, dúfam, že sa mi bude tak dariť aj ďalej. A mám to za 200 asi. A vravím, som rád, že celé to obdobie ťažké, prestupové a tak ďalej, lebo to bolo dosť komplikované, je už za mňou a nechcem už na to myslieť. A chcem sa už sústrediť na hru tu vo Zvolene, lebo som hráč Zvolena momentálne. Zvolenské srdiečko bolo trošku také prasknuté naposledy, ale vyzerá, že sa zacelilo dokonale. Ale áno, tak ako ja som proste taký, že akože jasne, že ma to štvalo vtedy, že som musel odísť zo Zvolena, alebo teda respektíve som išiel do Detvy. Bral som to tak, že buď sa znova nakopnem, naštartujem a spravím dobrú sezónu a znova sa vrátim späť, kde som býval, alebo sa ešte zlepšil. Alebo proste padnem na úplné dno a to by bola už asi iná situácia a som rád, že to dopadlo takto. Myslím, že aj my novinári by sme si vychutnali taký ten zápas Detva Zvolen, ale myslím, že to tak nie je. Čiže ako to vnímaš? Možno ako by si to vnímal, ale asi dobre, že to je tak, ako to bude. No, tak ako v nedeľu hráme v Detve, hej, takže neviem, ja som dačo započul, že asi nemôžem nastúpiť proti Detve, takže asi budem mať oddych, neviem prečo, ale uvidíme, ešte sa to možno zajtra zmení, takže nechcem predbiehať situáciu, ale momentálne mám takéto info, že proti Detve si už tento rok nezahrám. Donesli mi ju do šatni, máme akorát šatni na boxe, takže určite sa mi zíde, alebo mu ju podpíšem a vrátim ju späť, aby som mu spravil radosť. Ja by som ešte trošku nadviazal, možno aj ste si s vedením sadli a vyjasnili tú situáciu, čo nastala v lete a... Ak mám pravdu povedať, tak veľmi sme to neriešili, ako tiež sme to nejak
proste nechceli ani riešiť a skôr sme sa sústredili alebo rozprávali o tomto novom pôsobení tu a o novej zmluve, takže neriešili sme tú minulosť a myslím si, že ani ja som ju nechcel riešiť, takže som rád, že nedošlo k tomuto. Tak áno, ako bolo to premiešané, vlastne vyskúšal som hrať aj napravo, aj naľavo, uvažujú tréneri ešte či môžem hrať na centri. Pýtali sa ma, že kde chcem hrať, ja som povedal, že mi to je viac menej jedno. Ja som v podstate univerzál, takže nerobí mi to problém, hral som už všade, už aj vo brane, takže uvidíme ďalej, ako to pôjde.